U nás sa vždy hovorilo o dedovizni ako o posvetnej danosti, ktorú treba strážiť. No, ja si pamätám, moja babka mi, keď už som teda počul a aj trošku rozprával, tak keď si sa narodil, tak vieš, čo ti všetci prijali. Že musíš sa o náš rod a o všetko, čo mu patrí, starať. Môj otec vedel urobiť všetko. A mal strašne rád drevo. Takže ja som, keď sme sa po skončení mešťanky na Makove prihlasovali, že kto kde pôjde, tak som sa prihlásil za rezbára. Rezbár bol z tých 12 možností na poslednom mieste. Ani pani učitelia nevedeli, že niektorí, čo to rezbárstvo je. No ale pritom ja som doma nepovedal, že sa idem takto prihlásiť. To bola moja... Mne sa to páčilo, že rezbár. A hneď som si predstavil môjho tatu, ako robí mamke kolovrát a vyrezáva polovníkom podnosy pod parový. Naučil som sa rezať krucifixe, kríže, medveďov, jeleňov, ovce, baranov, to, čo sa vyrábalo. Lebo vtedy sa vyrábalo obrovské množstvo drevených krucifixov, ktoré sa hlavne vyvážali cez spolok Vojtecha Svätého do Južnej Ameriky. Ja zbožňujem danosti prírody. Vyslovene zbožňujem. To je jedno, či je to kameň, drahý kameň, drahé kovy, lacné kovy. Ale najradšej mám drevo. Z toho dôvodu, že to je zakodované v tom rode, že to sa nedá zobrať. Proti tomu človek nemôže nič urobiť. Moja tvorba je poznačená tou históriou mojej rodnej osady. No a ja som v 70 rokoch navrhol pamätník k vypáleniu osady Greguše. Ale môj neschválili a schválili ten pána rektora pražského, čo je na moravskej hranici. Jak sa to tam volá, neviem, zabudol som. No, ale tam nikdy v živote žiadna vojna. Ani žiadne stretnutie bojovníkov vojenských nebolo. No, ale ja som to akceptoval a skončilo to tak, že teda ja som nemohol pre svoju osadu pamätník vytvoriť. Tak som sa rozhodol, že toto súsošie znovu proste zopakujem pôvodnou myšlienkou.
zverokruhu v kamennej podobe. Pretože môj život je spojený s týmto územím, tak preto som to nazval, že symbol života a smrti. Ináč historicky kameň je symbolom ľudskej podstaty, pretože Matka Zem je plná kamenia a drevo je ten symbol toho praktického, každodenného života všetkých ľudí na Matke Zemi. No, kríž je symbolom večného utrpenia, ktorý končí smrťou. Preto dolmen, kameň života a smrti. Jako vďaka môjmu rodu na našej deti.